Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si ideme natočiť, ako chillujeme. Tak nejak máme super spodňa. Ja sem navidej. A pôjdete aj do toho parku? Alebo nie? Ideme. Vidím ovce. Ovce! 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 Ota! Ota! Ubaliť, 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 ubaliť. Taká hymna. Zatiaľ toto video Pozrite, toto je môj sníma, ktorý vystrčia rožky. Naše kolobiešky. Kde sú? Zatiaľ je to najviac random video, ktoré som asi natočil. Random video, ktoré sú random, je randomnejšie. Hej no. Vata. Ja ťa pristúpim. Parkour. Parkour. Tak. Kokos. Tvoje video bude mať Sorry ľudia. Omylom som stopal, hej. Vieš prečo je to aké preleze, lebo ty nemáš mobil a ako ja. Hej, čo je? Jedeme. Kamo, ja viem najviac random video, ktoré som natočil. A tá hilna. Niko, musíme im ukázať výpravu. Ideme na výpravu. Kde? Tam ako predtým. Výprava! Random! Mŕtvý, koniec svita. Aj. Obísť. A vlastne, Autobus. a povedz, kde sme? Ja tam sme. Sme tam, kde sme mali ísť. Vaj parku. Park, ktorý je rozvratený. Tam by mali byť bajky. Sorry ľudia, opäť som stopol. Nie. Ty to by naspal. Nerobím, Áno, to je proste samika. Teraz má Nikolás mobil. Kvôli zaujímavému prerušeniu, toto video sa prerušuje, lebo Mecharoton X22 zomrel. Takže ľudia, opäť ako tupec, tak ako tupec, som opäť stopol video. Vidíte, som kokos. Takže video, ktoré pokračuje. Tak, pokračovanie videa. V Hirošovom parku. Toto špeciálne video prerušuje MacMonk, Chichi, Romanokom, Sigma, nemáš kamošov a prajem veľa šťastia do života. Dobre. Neskoro. Poď vám dám čínu, ja vás pomazím, celý dal. No si na toto. Ľudia, idem urobiť jednu špeciálnu vec. Super, že? Vlastne takého to. No, vnútri mobil nemám. Nemám. No, takže mám trošku mokrý mobil. A to iba trošku. Ok. Kolotoč na super jazde. Niko, ty tu nechoď mimo si spadol. Ak by si ma nestrgal ako nejaký retard. To bol incident, to vám vysvetlím v ďalšom videu. Vinco, čakaj. Vážený. Nikolás, mne za... Ok. Kde si ma? O, sorry. Mám... Neber ho! Vinko, nedáva ho to! Ok, a teraz rýchlo, Vinco. Iba do prdele, nech mi nespadne mobil. Možno prestanete dýchať.
Dobra, nějakou tomu to taky... Proč ty debil? Já tě zabijem. Ty ma koukáš. Víš, co z toho já už umírám, můj krk umírá, moje všetko. A ľudia umírají. Pomoc. Sorry, ľudia, musí to být teraz nějakou chvíli takto. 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 Au. Víš, to stop. Dobre. Můj chrbát. Kamarát, myslím, aká určite môj zlo a aby taká. Veď ani nehybe. Ty kokos, to bola jasne. Nebo jej. Čude ľudia? Tebe. Vidíte nás ľudia? Vidíte tam. Hrada! Sa lízá toho Nikolasa zlem. Takže. Nic se nestalo. Vůbec mi nespadl mobil. Fakt nie, fakt nie. Vůbec. Fakt. Vůbec mi nespadl mobil. Spadol. On klame, jemu spadl mobil. Ja nemám mobil. Máš. Máš doma. Doma, bez doma. Že mám mobil. Hej, má doma. A ja mám takú doma. A jeho maminka o tom nevie. Oh my god. Sledujte moje nohy. Jsi špinavý ako prasátko Peppa Pig. Kde tá šlapka vo vode? Toto video sa bude volať Random 2. Ak ste ešte nevideli random, video proste random, tak si ho pozrite a dajte na to like. Pozrite si mím a mím 2. A dajte odbor na hra o život 01 letí. Lebo pás je to pšunta. Pás mě to baví. A z toho stenu to už nevidím, tak som úplný debil. Sledactina neexistuje. Vůbec nic. 7006. What the fuck? 7. Znamená C. Cool. Cool. A čo? Je L, G, A, V, T, A. Čo? What the hell, na? Prepína! Píňa, pí. Čo? Viete čo, ľudia? Ja si myslím, že toto môže byť koniec videjka. Viete o tom, že keď ja skončím video, okrem mňa všetci títo umrú? Už nikdy budú na tomto svete? Takže Takže si tak vieš dať sa čuť, ale veď ty si starší ako ja, že ty z toho chceš. začni kričať, keď poviem 3, 2, 1. 3! 2! 1! Ešte posledná záber na náš. A ja! Ona. Ešte raz.